Progresívne Slovensko ostro kritizuje nové opatrenia Ministerstva práce. Ide najmä o návrhy, podľa ktorých by ľudia mohli prísť o dávky v hmotnej núdzi, prídavky na deti či príspevky na náhradnú starostlivosť. Podľa opozície tieto zmeny najviac zasiahnu práve deti a rodiny, ktoré sú už dnes v ťažkej situácii. Ministerstvo však tvrdí, že doterajší systém neprinášal výsledky a sociálne dávky nemôžu dlhodobo nahrádzať pracovný príjem. Sporné je najmä opatrenie práca namiesto dávok. Poslankyňa PS Ingrid Kosová upozorňuje, že ak človek odmietne ponúknutú prácu a príde o dávky, následky pocítia aj jeho deti. Podľa nej ľudí motivovala k zamestnaniu najmä možnosť poberať dávku súčasne so mzdou, nie hrozba jej odobratia. Ministerstvo priznáva, že práve motivačné prvky pomohli zamestnať približne 3300 ľudí. Zároveň však neplánuje ustúpiť od možnosti odobrať dávky tým, ktorí prácu odmietnú. Ďalšou témou sú prídavky na deti pri záškoláctve. PS tvrdí, že ich krátenie problémy nevyrieši, ale môže ich ešte zhoršiť. Podľa poslankyne by bolo efektívnejšie, keby peniaze namiesto rodičov dostávali školy, obce alebo mimovládne organizácie. Tie by ich mohli využiť napríklad na školské potreby, stravu alebo oblečenie pre deti. Ministerstvo však odmieta, že by išlo o trestanie detí. Naopak tvrdí, že cieľom je ich ochrana. Tento prístup podľa rezortu podporuje aj komisár pre deti Jozef Mikloško, ktorý vychádza zo skúseností z praxe. Diskusiu vyvolali aj plánované kontroly náhradnej starostlivosti. Kosová tvrdí, že ministerstvo kvôli niekoľkým prípadom zneužívania vytvára podozrenie voči celému systému. Podľa nej existuje len 5 rodín, ktoré sa často uvádzajú ako príklad, keďže majú v náhradnej starostlivosti 7 detí a poberajú približne 3000 eur mesačne. Ministerstvo práce na svojich opatreniach trvá. Zdôrazňuje, že chce bojovať proti zneužívaniu sociálneho systému a podporovať projekty práca namiesto dávok a bez školy nebudú dávky. Podľa rezortu je cieľ jasný dostať dospelých do práce a deti do školských lavíc. Ministerstvo zároveň pripomína, že vďaka novým opatreniam si už prácu našlo približne 3300 ľudí. Rezort tiež tvrdí, že staré prístupy zlyhali a stav, keď sociálne dávky nahrádzali pravidelný príjem, už nebude tolerovaný. Ako dôkaz uvádza aj minuloročný pokles počtu ľudí ohrozených chudobou. Spor medzi vládou a opozíciou tak pokračuje. Jedna strana hovorí o motivácii k práci a ochrane detí, druhá varuje pred dopadmi na najzraniteľnejšie rodiny. O tom, či nové opatrenia prinesú očakávané výsledky, rozhodne až prax. Ďakujem za pozretie, ak sa ti video páčilo, nezabudni dať like a odber.